Dobrý deň. Riadite firmu alebo spravujete viacero objektov? Zabudnite na nepraktické zdieľanie jedného účtu. HikConnect Teams je profesionálne cloudové riešenie, ktoré vám umožní spravovať bezpečnosť na novej úrovni. Vytvárajte týmy, flexibilne mente oprávnenia a vyťažte maximum z funkcií vašich Hikvision zariadení. To všetko bezpečne, rýchlo a odkiaľkoľvek na svete bez potreby verejnej IP adresy, VPN či prevádzky energeticky náročného servera. HikConnect Teams prináša oproti bežnému HikConnect Personal plnohodnotný web klient a v mobilnej aplikácii ďaleko širšie možnosti. V oblasti CCTV prináša neobmedzený počet zariadení, neobmedzenú dĺžku sledovania streamu, možnosť spravovať ANPR, vytváranie časozberných záznamov alebo skvelý používateľský zážitok z AkuSeek a AkuSearch. V oblasti prístupových systémov ste schopní cloudovo manažovať osoby a ich oprávnenia, a teda kto má kam a kedy prístup. Sledovať prechody osôb. Pridať neobmedzené množstvo prístupových bodov. Vytvárať dynamické alebo statické QR kódy pre prístup. Nepotrebujete už žiadne zbytočné karty alebo čipy. Vaše karty môžu byť bez problémov v telefóne. Alebo vytvárať návštevníkov a poslať im prístup len na určitý čas alebo počet prechodov. Tímový režim vám v oblasti interkomov umožňuje na vybraných dverných staniciach volať na viaceré samostatné HikConnect účty a teda môžete využívať interkom pre viacerých účastníkov bez potreby vnútorných jednotiek a takisto vytvárať a sledovať reporty hovorov. Tento webinár bude mať 4 body. Základy, kde si ukážeme, ako tím vytvoriť a ako ho spravovať. A takisto ako používať a manažovať pokročilé funkcie CCTV, prístupových systémov a videointerkomov. Tím môžete využívať v rovnakej aplikácii alebo na rovnakom weblinku ako doteraz a rovnako pre jeho založenie môžete použiť jedno alebo druhé rozhranie. Začnime webom. Nasledujúce snímky rátajú s tým, že už HikConnect účet máte, a teda už využívate HikConnect Personal, ktorý rozšírime o tím a teda aj pokročilé možnosti. Ak nemáte žiadny HikConnect účet, najskôr si ho založte pred pokračovaním vo videu. Ako iste viete, web rozhranie HikConnect Personal neponúka priveľké možnosti a pre prácu s vaším hardvérom je primárne určená mobilná aplikácia. Web rozhranie vám doteraz primárne slúžilo na pridávanie zariadení do vášho účtu, to v nasledujúcich krokoch zmeníme tak, aby ste vedeli systém obsluhovať plnohodnotne práve aj z web rozhrania. Pri prihlásení do web rozhrania vášho HikConnect Personal účtu ste pravidelne vyzývaní, aby ste si založili tím. Ak si ho chcete založiť, môžete kliknúť na výzvu alebo v ľavom hornom rohu je odkaz na vytvorenie tímu. Tým si musíte pomenovať, vybrať určitý typ scenára, ktorý však nemá vplyv na ďalšie fungovanie. Ďalej si musíte vybrať, ktoré moduly budete používať, tie viete v budúcnosti vypínať alebo zapínať, takže toto nastavenie slúži len pre prehľadnosť rozhrania, aby ste mali zobrazené služby len ktoré reálne využívate. Tak a tím je vytvorený. Hneď od pohľadu je zrejmé, že web rozhranie tímového režimu má oproti web rozhraniu personálneho režimu neporovnateľne masívnejšie možnosti. Štruktúra, princípy, dizajn je veľmi podobný aktuálnej serverovej platforme HikCentral, takže ten, kto ho pozná, tu bude ako doma. Tím môžete založiť aj v mobilnej aplikácii. Princíp vytvorenia je rovnaký ako vo webovom rozhraní. Vo webovom rozhraní narazíte aj okrem samotných funkcií na centrum pomoci, kde okrem užitočných príručiek a dátového listu narazíte aj na zoznam kompatibility zariadení, kde keď nájdete vaše zariadenie, uvidíte aj, aké všetky funkcie v tíme podporuje. Preto vám doporučujeme si pred inštaláciou a zakúpením zariadenia navštíviť túto stránku alebo kontaktovať tím Maxalan. HikConnect Teams je síce platforma s licenčným systémom, avšak pomerne slušné prostriedky ponúka už vo svojej bezplatnej forme. Hikvision už niekoľkokrát upravil licenčnú politiku, respektíve počet prostriedkov, ktoré dostanete zadarmo.
Avšak pre tých, ktorí si už tým založili alebo zakúpili licenciu, sa nič nemení a pre tých sú prostriedky nemenné. V čase vytvorenia tohto videa dostanete po vytvorení tímu 32 kanálov s obmedzením, že každých 5 minút je potrebné video znova spustiť, tak ako v personálnom režime. Po zakúpení napríklad jednokanálovej videolicencie máte možnosť sledovať stream na danom kanáli bez obmedzení. Po založení máte zdarma správu a NPR pre jeden kanál. Čo sa týka prístupových systémov, tak po založení tímu máte 10 dverí a na týchto 10 dverách máte v podstate neobmedzené možnosti a jediné, čo vás môže limitovať, sú možnosti vášho hardvéru. Pri interkomoch dostanete 2 miestnosti a teda ste schopní volať na 2 rôzne HickConnect účty. Doporučujeme si pred založením tímu skontrolovať, koľko prostriedkov je aktuálne zdarma, alebo aká je situácia s licenciami. Pridávanie zariadení. Preto, aby ste sa v prostriedkoch lepšie vyznali, HickConnect Teams umožňuje vytvárať priečinky. Zariadenia môžete pridávať 4 spôsobmi. A to pomocou sériového čísla, napríklad tak, ako ste zvyknutí z personálneho režimu. Importom. Ste schopní stiahnuť šablónu a pomocou nej naimportovať viacero zariadení. Importom z personálneho režimu. Zariadenia, ktoré už máte v personálnom režime, sa vám objavia aj v tom tímovom. Vyhľadaním zariadení v LAN sieti. Poďme si pridať zariadenie pomocou sériového čísla. Pre tento úkon budeme samozrejme potrebovať sériové číslo, následne overovací kód a administrátorské meno a heslo. V ďalšom kroku už len vyberieme časové pásmo, do ktorého priečinka sa majú prostriedky pridať a ktoré prostriedky zo zariadenia chceme importovať. Po pridaní vyskočí dialógové okno, v ktorom môžete zakliknúť, na ktoré alarmy chcete prijímať upozornenia a push notifikácie. Tým je pridávanie ukončené. Pridávanie zariadení v mobilnej aplikácii je veľmi podobné. Jediným rozdielom je, že cez mobilnú aplikáciu nie ste schopní importovať viacero zariadení naraz, ale za to ste schopní pridať zariadenie pomocou QR kódu. Pre zmenu si ukážeme import zariadenia z personálneho režimu. Prostriedky jednotlivých zariadení ste schopní vymazať, premenovať a manažovať, ako napríklad meniť kalendár nahrávania alebo zapnúť ukladanie metadát pre daný kanál. Rovnaká situácia je aj v prípade prístupových systémov, interkomov a podobne. Role. Správcovia, operátori a užívatelia. V HickConnect Teams ste schopní udeliť inému užívateľovi prístup len k určitým prostriedkom a určiť, čo všetko môže s danými prostriedkami robiť. Je to extrémne užitočné napríklad v momente, že ste majiteľom firmy. Vo svojom personálnom účte máte NVR, čo máte na svojom rodinnom dome. V tímovom režime máte NVR, prístupový systém a videovrátnik. Bežní zamestnanci majú kartu v telefóne. Každému skladníkovi môže zvoniť interkom na ich mobilný telefón zvlášť. Manažéri majú prístup ku kamerám, ktoré prináležia ich oddeleniu, a sekretárka môže manažovať ešpézet, ktoré majú mať povolený prejazd cez prístupovú rampu. Vytvorenému užívateľovi príde do mobilnej aplikácie alebo prihlásený do web rozhrania pozvánka na pridanie sa do tímu tým, že ju príjme, má presne také možnosti, ako mu boli predtým vytvorené. Tieto úkony ste samozrejme schopní vykonávať aj v mobilnej aplikácii.
Prepínanie režimov a zrušenie tímu. To, že ste začali používať tím, vám neberie možnosť používať HikConnect tak ako doteraz. Bez problémov sa môžete prepínať medzi klasickým a teda personálnym HikConnectom, ktorý ste používali doteraz, a HikConnect Teams. Rovnako je to aj v mobilnej aplikácii, kde sa prepínate medzi personálnym a tímovým režimom v ľavom hornom rohu. Ak chcete tím zrušiť či už preto, že ho už nechcete využívať, alebo sa chcete pridať do iného tímu, môžete tak bez problémov urobiť v nastaveniach. CCTV. Živé zobrazenie je záznam a funkcia AcuSearch. HikConnect Teams samozrejme umožňuje sledovanie živých streamov a záznamu z kamier. Pri zakúpení licencie dokonca stream beží nepretržite, a teda nemusíte ho znova spustiť každých 5 minút tak ako v režime HikConnect Personal. Výhodou je, že v zázname viete využívať funkciu AcuSearch a teda po kliknutí na konkrétnu osobu alebo vozidlo v zázname vám systém nájde, kde a kedy sa nachádzala osoba alebo vozidlo v zábere ostatných kamier. Týmto viete dohľadať napríklad, kde všade sa osoba v budove pohybovala za pár sekúnd. Tieto isté možnosti vám poskytne aj mobilná aplikácia HikConnect. AcuSeek a hľadanie pomocou filtrov. HikConnect Teams vám umožňuje využívať funkciu AcuSeek. Táto funkcia vám umožní vyhľadávať osoby alebo vozidlá na základe atribútov, ktoré zadáte do príkazového riadku. AcuSeek markantne zníži čas prehľadávaním záznamu. Stačí zadať jednoduchý príkaz ako napríklad modrá Octavia, osoba s krabicou alebo muž s bielými teniskami a okamžite dostanete výsledky zo všetkých kamier, kde sa osoba alebo vozidlo zhoduje s vaším príkazom. Ak by ste sa chceli dozvedieť o tejto funkcii viac, na našom YouTube kanále nájdete o nej samostatné video. Aj funkciu AcuSearch aj AcuSeek musí podporovať váš hardware. Ak si nie ste istí, či váš záznamník vám bude fungovať týmto spôsobom, neváhajte kontaktovať technickú podporu Maxalan. Osoby aj vozidlá ste schopní prehľadávať aj tradičnejším spôsobom, a to pomocou filtrov či už vo web rozhraní alebo v mobilnej aplikácii. Časozberné záznamy. HikConnect Teams umožňuje po zakúpení licencie vytvárať časozberné záznamy, napríklad staveniska. Pri nastavení je potrebné určiť, z akej kamery sa má časozber vytvárať, od akého dátumu, ako často, v akom čase, v akom intervale a či má byť časozber šifrovaný. Následne už len k časozberu priradiť zakúpenú licenciu. Potom, ako sa časozberné záznamy vytvoria, si ich môžete vo web rozhraní pozrieť alebo stiahnuť.
Výhodou takto riešených časozberných záznamov je, že môžete napríklad na stavbu umiestniť kameru, ktorá má prístup na internet a zakúpiť si licenciu a vytvárať záznamy bez toho, aby ste museli riešiť záznamník, server, VPN alebo verejnú IP adresu. Pre nastavenie, sledovanie alebo sťahovanie časozberných videí môžete bez problémov využiť aj mobilnú aplikáciu. Správa ANPR. Preto, aby sme mohli využívať túto funkciu, musíme platforme HikConnect Teams najskôr určiť, ktorá kamera bude ANPR. Samozrejme musíme vyberať kamery, ktoré touto funkciou aj reálne disponujú. Ďalej môžeme platforme povedať, či je daná ANPR kamera pripojená k bráne a keď áno, ktorým alarmovým výstupom. Týmto krokom zabezpečíme to, že môžeme pridávať ŠPZ do zoznamu povolených a tým otvárať bránu alebo závoru na parkovisku. ŠPZ môžeme do systému dostať dvoma spôsobmi, buď pri vytváraní osoby tak ako pri prístupových systémoch, a teda osobe pridáme aj vozidlo a táto ŠPZ bude mať automatický prístup, alebo v časti ANPR, kde vieme ŠPZ dať do systému, buď do povolených alebo zakázaných ŠPZ. Samozrejmosťou je sledovanie prechodov vozidiel. Môžeme hľadať na základe ŠPZ zoznamu vozidiel typu značky, farby, krajiny alebo smeru jazdy. Výsledky nie je problém exportovať. Vyhľadávanie vozidiel je možné riešiť aj v mobilnej aplikácii. Prístupový systém. Vytváranie osoby. Pre správu prístupových systémov si najskôr musíme vytvoriť osoby v našej platforme. Preto, aby ste sa lepšie vyznali v osobách, je možné si tam vytvárať priečinky, tzv. Oddelenia. Osobe tu viete udeliť rôzne možnosti overenia. Pre overenie tvárov tu viete nahrať fotografiu. Touto fotografiou tváre sa vie osoba overiť na termináloch, ktoré to podporujú, a takisto túto fotografiu bude HikConnect Teams zobrazovať vždy pri danej osobe. Pre overenie kartou viete určiť, odkiaľ sa má číslo karty načítať. Nie je problém registračná stanica ani samotné zariadenia na kontrolu prístupu, prípadne zadať číslo karty manuálne. Ďalšou možnosťou je overenie pomocou Bluetooth alebo NFC. Tu je potrebné zadať HikConnect účet a v momente, že osoba príjme žiadosť na prijatie do tímu, bude schopná mať kartu v telefóne a ňou následne otvárať dvere, do ktorých jej bude určený prístup. Pre otlačok prsta platí veľmi podobný princíp ako v prípade RFID identifikátora, respektíve čipu alebo karty. A teda, že ho môžete do systému pridať pomocou registračnej stanice alebo pomocou zariadenia na kontrolu prístupu.
PIN kód vám systém vygeneruje automaticky, čo však viete zmeniť a zadať si vlastný. V ďalšom kroku je potrebné vybrať, do ktorých dverí bude mať osoba prístup. V momente, že osobe zaškrtnete možnosť dočasná priepustka, tak bude môcť táto osoba vytvárať dočasný prístup napríklad pre návštevy. Karta v telefóne funguje rýchlo a spoľahlivo. Systém umožňuje viaceré nastavenia, ako napríklad preto, či má funkcia bežať vždy na pozadí, alebo v akej vzdialenosti od čítačky má táto funkcia fungovať. Každopádne pre šetrenie batérie telefónu doporučujeme, aby bola táto funkcia nastavená, že funguje iba pri zapnutej aplikácii. Vzdialené otváranie dverí a správa prístupu. HikConnect Teams umožňuje priame ovládanie dverí ako ich otvorenie, trvalé otvorenie alebo zamknutie. To viete využiť napríklad v momente, že vám prišiel tovar a potrebujete mať dvere do skladu trvalo otvorené. Spravovanie úrovní prístupu pojednáva o tom, že dverám priradíme časovú šablónu. Tieto dvere s časovým ohraničením vieme potom priradiť k istej skupine užívateľov. Napríklad na dvere do technického oddelenia vytvoríme dve úrovne. Jednu pre upratovačky, aby boli schopné mať prístup cez pracovnú dobu, ale nie napríklad cez víkendy. A druhú pre pracovníkov, ktorí sa budú môcť dostať cez dvere vždy. Pri vytváraní šablóny môžete rovno vytvárať sviatky a upraviť, ako sa má systém správať v takéto dni. Tieto úrovne prístupu viete udeľovať rovno pri vytváraní osoby, naraz jednotlivým oddeleniam alebo naraz viacerým vybraným osobám. Dočasné priepustky. HikConnect Teams umožňuje vytváranie dočasných priepustiek. Tieto priepustky sú výhodné napríklad v momente, že čakáte návštevu alebo prevádzkujete apartmán na Airbnb. Platnosť dočasnej priepustky viete obmedziť časom, ale aj počtom prechodov. Pri dočasnej priepustke sa viete overiť pomocou PIN kódu, ŠPZ alebo QR kódom, ktorý viete jednoducho zdieľať.
Záznamy. Platforma umožňuje bez problémov prehľadávať záznamy prechodov osôb cez prístupové body. Pomocou filtrov ste schopní v záznamoch efektívne filtrovať v udelených alebo neudelených prístupoch, hľadať prechody len na konkrétnom prístupovom bode alebo hľadať prechody len konkrétnej osoby a mnoho ďalšieho. Samozrejmosťou je export vybraných záznamov. Platforma umožňuje prehľadávať veškeré logy prístupového systému, a teda nielen tie, ktoré sa týkajú prechodu osôb. Ovládanie dverí podľa harmonogramu. V HikConnect Teams viete nastaviť to, aby boli dvere otvorené alebo zatvorené celý deň, a teda nastaviť dverám rozvrh, dokonca viete nastaviť sviatky a ako sa majú dvere správať v tieto dni. Táto funkcia sa hodí napríklad v momente, že chcete mať vstupné dvere na prevádzke trvalo otvorené v otváracie hodiny. Chceme upozorniť, že nie všetky elektrozámky sú stavané na to, aby boli trvalo otvorené. Sviatky a šablóny. Viete určiť, v akom dátume sú sviatky, ako dlho trvajú a či sú pravidelné alebo nie. Ak máte tieto sviatky vytvorené, tak ich viete používať v rôznych šablónach v systéme. Takisto ste schopní si vytvárať šablóny prístupu, a teda rozvrhy, v akom čase alebo sviatku je možná autorizácia a v akom nie. Dynamický a statický QR kód. V systéme viete určiť, v akom čase sa majú synchronizovať záznamy, doporučujeme tu nastaviť čas, v ktorom je systém najmenej používaný. Čo sa týka overenia pomocou QR kódov, tak v momente, že využívate statický QR kód, tak ho môžete zobraziť v mobilnej aplikácii alebo stiahnuť a vytlačiť a ním sa overiť. Riešenie je jednoduché a spoľahlivé, avšak nevýhodou je, že QR kód sa dá veľmi jednoducho rozmnožiť. Druhou možnosťou je použitie dynamického QR kódu, a teda QR kód, ktorý sa pravidelne mení. V prípade HikConnect Teams sa zmení vždy minimálne raz za minútu. Výhodou tohto riešenia je, že QR kódy je takmer nemožné rozmnožiť a tým sa markantne zvyšuje zabezpečenie. Nevýhodou je, že preto, aby nám takéto riešenie fungovalo, musíme mať pripojenie k internetu a ideálne nainštalovanú mobilnú aplikáciu. Platforma síce umožňuje zdieľať link na dynamický QR kód, aby ste nemuseli využívať iba mobilnú aplikáciu, avšak tu existuje riziko rozmnoženia. Dvere sú otvorené. Video interkom. Vytváranie osôb a rezidentov. Vybrané dverné jednotky video interkomov podporujú zvonenie na viaceré samostatné HikConnect účty, tým zabezpečíte zvonenie napríklad na bytovom dome aj bez vnútorných jednotiek. Chceme upozorniť, že v tejto chvíli prebieha zvonenie a hovorí iba v mobilnej aplikácii a nie vo web rozhraní. Preto, aby sme mohli vytvoriť takéto riešenie, musíme v systéme vytvoriť budovu a v nej jednotlivé byty. V podstate do týchto bytov pridávame jednotlivé HikConnect účty. Pri priraďovaní osoby do miestnosti si musíte vybrať, či bude daná osoba správca bytu alebo bežný rezident. Správca bytu dokáže pridávať ďalších členov tejto bytovej jednotky. V jednom byte môže byť maximálne 6 osôb, a teda 6 HikConnect účtov.
Správca bytu môže byť v každom byte iba jeden. Po vytvorení miestností a osôb sa na dvernej jednotke objavia osoby, ktorým je možné zazvoniť. Bežný rezident bytovky môže mať veľmi zjednodušenú verziu aplikácie, ktorá je príjemná a pohodlná na používanie. Záznamy hovorov. Správca video interkomu dokáže prehľadávať záznamy hovorov. Záznamy je možné filtrovať a takisto je na nich fotografia návštevníka, respektíve osoby, ktorá zvonenie započala. Záznamy je možné exportovať do súboru. To je z dnešného webináru všetko. V prípade otázok nás neváhajte kontaktovať.